a ktoré uprednostnili voliči v tých predstavách, že sú pre nich dobré, by malo mať dneska prioritu a nie hádky medzi politickými stranami. Častokrát, keď som v zahraničí, tak dostávam otázky, ako je to možné. Ekonomika rastie, zahraničná politika Slovenskej republiky je v intenciách nášho členstva, či už Európskej únie alebo NATO, a pritom na politickej scéne sa hľadajú dokonca problémy, ktoré sami slovenskí politici predkladajú v Európskej únii na zasadnutiach jednotlivých výborov alebo Európskeho parlamentu. Nie je to dobré. V tomto prípade som mal konkrétne na mysli aj našich poslancov, ktorí sú za Slovensko v Európskom parlamente. Kedy Slovensko stávajú do pozície, že sú tu hádky, že sa tu krivdí niekomu, národnostným menšinám, že sa tu nedodržujú ľudské práva, že sa tu nedodržuje právo slobody, slova a podobne. Mám na mysli práve to nešťastné, ktoré bolo v nedávnej dobe rozhodnutie opozičných strán dať do parlamentu na hlasovanie rovnítko medzi zákon, ktorý hovorí o tlači, a medzi Európsku reformnú zmluvu. Bolo to najväčšie nešťastie a nikto v Európe to nepochopil. Nechápem to dodnes ani ja, prečo to bolo, pretože sme si tým poškodili, ale našťastie nie je tak, že by sa to odrazilo na zahraničnej politike, ktorá by sa negatívne zmenila vo vzťahu k Slovensku, alebo že by to malo dopad na našu ekonomiku alebo aj niektoré iné oblasti. Bolo to nešťastie a som presvedčený, že to úprimne mi povedali. A prípadne, ak sa vás ja spýtam, aj mne úprimne odpovedali na moje otázky. Viem, že ste tu v oblasti národnostne zmiešanej, že aj z hľadiska náboženstva je tu viacej cirkví a práve preto si vážim, že vaša obec žije v, ako by som povedal, v pohode a v zhode. Že možno keď aj problémy nejaké máte si, viete sami ich vyriešiť. Nepotrebuje Slovensko žiadne spory, nepotrebujeme žiadne naťahovania medzi národnosťou, medzi politickou príslušnosťou. Potrebujeme si stanoviť svoje predstavy o tom, ako nám bude všetkým dobré. Veľmi ma mrzí, že väčšinou tie spory, pokiaľ ide o menšiny, vychádzajú od jednotlivcov, od politikov, či už z jednej strany, alebo z druhej. Ja chcem apelovať na vás, na občanov, na poslancov. Skúste si niekedy nevšimnúť tieto naťahovačky a skúste vo vašej dedine urobiť akcie, ktoré ukážu a dokážu, že žijete v vzájomnej pohode. Z môjho pohľadu vidieť, že viete, o čom sa na Slovensku rozpráva. My tu v tom našom zmiešanom území, možno vďaka tomu, že žijeme v takej lokalite, kde sme trošku chudobnejší ako možno tie bohaté regióny Slovenska, my sme už odhalili, že naši južní susedia majú vynikajúce víno. My zase možno hovorili, že Ruškovi sú, že porozumieme si. A práve preto by som chcela ostať, že tí normálni občania, ktorí boli nemajú národnosti, a tak by to malo byť a nemali by sa mohlo vytvárať. Cez to všetko chcem vás poprosiť teraz také ekonomické veci. Keď ste hovorili o samospráve a bude isto zákon, kde nás ministerstvo financií chce trošku vyškrtiť a chce nám náš rozpočet nejakým spôsobom tak trošičku obmedzovať, aby úverové prostriedky nemohli byť v miere väčšej, ako je 15% z bežného príjmu, tak sa obávam, že vlastne tých nastavených parametrov, ktoré máme, aby sme chceli rozvíjať svoje obce, budovali sme nájomné byty, štátny fond rozvoja bývania a chceli sme využiť možnosti, ktoré nám ponúka Európska únia, aby sme mohli kráčať mesta a vybudovať infraštruktúru, že sa dostaneme okamžite do poziku. Keby ste boli takí dobrí, aby ste sa rozhodovali, že čo máte podpísať, keby si mysleli. Áno, jedno, čo ste povedali, zatiaľ ešte nie je tento zákon tak pripravený, ani rozpočtový zákon zatiaľ nie je, ale áno, rozpráva sa, len sa naznačuje a z takého dôvodu, aby obce skôr využívali, kým ešte môžu, najmä eurofondy, ktoré sú ozaj
dosť bohaté na to, aby si obce mohli pomôcť. Ja viem, že tam majú určitý taký nepísaný limit o počte obyvateľov, kde sa prideľujú tieto eurofondy, ale tu je veľká možnosť aj spoločných projektov na niektoré veci. Ale toto, čo ste povedali, ak by malo byť, tak nezáleží ani tak na prezidentovi, ako bude záležať na vašich poslancov v parlamente. Tí budú dvíhať ruku a tí budú hlasovať, či to bude tak, alebo nie. Tam zistíte, či sú to tí poslanci, ktorých ste poslali, ktorým ste dali slovo, či počúvajú vás, alebo niekoho iného. To je veľmi jednoduché, ja vám poviem, ešte keď som bol predsedom Národnej rady, bol som v parlamente, potrebovali sme asi 120 miliónov, lebo už padal hrad, Národná rada tam potrebovala opravy a také. Bol som za premiérom Mečiarom, hovorím, vláda, potrebujeme peniaze, však povedz Kozlíkovi. Pán minister Kozlík, áno, som mu povedal, že potrebujeme 120. Že dobre, prišiel rozpočet, došiel mi do Národnej rady a pozerám, ani o 10 halierov viac. Tak som si zvolal predsedov klubov a predsedom klubov som povedal, páni poslanci, Národná rada potrebuje 170 miliónov. Potrebujem ich na to. Budete hlasovať. Odhlasovali, Kozlíka 3-krát dotočilo, urobil kotrmel a dočekal za premiérom, že čo urobili v parlamente. Na to mu povedal pán minister, keď neviete, kto schváluje rozpočet, tak čo tu skáčete. Takže takisto aj vy, ako vaši poslanci vás pochopia a budú vedieť, čo týmto sa sleduje, určite, že vás podporia. Ale na druhej strane, ja si myslím, že ministerstvo financí neurobí krok, ktorý nemá dopredu dobre prerokovaný, prejednaný a zhodnotený. Hovorí sa o tom, že Slovensko po vstupe do zóny euro, že neudrží infláciu. Jedine tým, že bude robiť takúto rozpočtovú politiku, že bude krátiť. Ja si myslím, že to nie je pravda. Ak niečo pohne k inflácii, tak to môže byť len zvýšenie cien za energiu, elektriku, plyn, ale to nebude závisieť len od slovenskej vlády. To bude závisieť od tých objektívnych, alebo možno objektívne, neobjektívnych podmienok, ktoré budú v rámci globálneho sveta a Európy. Ja som nenišanská. Športka. Taká situácia je, že chcel by som vás trošku aj pochváliť po prezidentskej stránke. Ide o to, že ste lepším prezidentom, ako boli vaši predchodcovia. Už na pohľad vidno, že ste človek dobrý, nesie konfliktný typ a viete, ste už dozretý človek. Môj otec niekedy povedal, že prezidentom nemôže byť človek, ktorý nemá svoju roku. Teraz už je to všelijako, ale asi tak. Ďakujem pekne, že ste odhadli, že už nie som mladý. Naša republika má 5 miliónov a má 2 parlamenty. Jeden parlament Národnej rady a druhý parlament Vidieckého Fixa. To je všetko pekné, ale niekedy málo prospešné. Pretože už je známe, že pred voľbami sa lobuje a takisto, keď sa lobovalo do ľudských, tak poslanci a kandidáti na poslancov to využili a využili to cez starobinec. Obchádzali všetky obce a skutočne to mali aj úspech. U nás osobne v Kašove prisľúbili, že sa urobí cesta z Kašova a Cíkova. No a tí, čo išli dneska touto cestu, určite mi potvrdia, že tú cestu by trebalo opraviť. Tak za to som hovoril, že skúšam šťastie u vás. Ináč by som povedal, že my grékokatolíci vám pomáhame každý deň.
Áno, každý deň sa za vás modlíme. Budem citovať. Modlíme sa za tých, čo spravujú a ochraňujú našu krajinu. To znamená, že patríte hlavne vy. A teraz na záver by som vás verejne srdečne pozval na porovačku do Sejkova. Ináč vás pozýva ten najpovolenejší, ja som predseda tohoto združenia, takže a doprovod by mohol robiť profesor Ciberek. Ďakujem pekne za pozvanie, nepovedzte novinárov, lebo povedať, že som u vás zastrelil slona. No takže ešte raz by som vás poprosil, keby nie je to vo vašej kompetencii tá cesta, ale keby sa to dalo, mohli by ste sa prihovoriť. Pán starosta, veľmi pekne vám ďakujem za vaše pekné slova. Ja som veľmi rád a som rád aj za to, že ste videli vo mne človeka, ktorý nehľadá škriepky, ale skôr opak. Kvôli vašim poslancom, ktorí sú v Národnej rade a slúbili cestu, vám môžem, aj keď ja som nie poslanec za vás, ale patrím aj vám, slúbiť jedno, že hneď teraz, v tomto momente sa opýtam, ako je to s cestou, lebo táto cesta patrí tu na pánu Jánovi Šelešovi, podpredsedovi vyššieho územného celku. Nech vám povie, že prečo vám ho nestávajú. Nepočúvali ste, pán podpredseda. Som povedal, že cesta patrí vám. Ďakujem, že si vážite moju prítomnosť, ale pán prezident je myslím dneska dôležitejší. Pán starosta, ja vám zodpoviem tak všeobecne, nakoľko nepoznám tú problematiku dopodrobná. Práve som sa pýtal tu vedľa sediaceho môjho kroku, vášho poslanca z tohoto volebného okruhu. Hovorím, že tá cesta patrí ako do správy samosprávy Košickej, ale že tam sú nejaké problémy s vysporiadaním pozemkov. My do cudzích pozemkov vstupovať nemôžeme. Takže pokiaľ všetky veci budú ako náležite vysporiadané, môžeme robiť komplexné opravy tých ciest. Nakoľko v Košickom samosprávnom kraji od začiatku našho volebného obdobia, myslím od roku 2005, je prioritou výstavba a úprava ciest 2. a 3. triedy. Na konci volebného obdobia, to je v budúcom roku, by sme mali dokončiť z tých všetkých ciest v rámci Košického samosprávneho kraja 50%. Toto môžeme ďakovať predstavci ciest predchádzajúcej štátnej správe, alebo tej proste ako správe, ktorá bola pod patronátom štátu. My spravíme všetko za to, aby sme aj takým obciam, ako ste vyšli v ústretí. Ale musíte chvíľu vyšťať. Možno, že sa nedostali do tých prvých vecí, ktoré sú ako tie najdôležitejšie, ale do tých druhých, ktorí sú následne dôležité. To vás. Ďakujem pekne, pán podpredseda, teraz to je akože moderujem. Počuli ste, pán starosta, slúbil to podpredseda pred prezidentom, to by nemohol. Takže ja verím, že to urobí len ten čas na počkanie. Mal by povedať, že nebude 20 rokov, ale že to bude koľko? 10? Menej. Trošku sme tak žartovali spolu, ale ja som rád, že pán podpredseda počul vaše vyjadrenie a som presvedčený, že ozaj urobia všetko preto, čo budú môcť. Nejak prispieť do tejto možnosťou nejakou. Pán prezident, spomínali ste, že tí starostovia starostí, ktorým sa podarí ukončiť kanalizáciu vodou od cesty, prípadne budovy, tí budú mať šancu potom občanmi byť zvolení. Takže to nezávisí od nás. Spomínali ste eurofondy. Môj kolega Pán spomínal, že sa ľudí do obce z dôvodu zlých možností zamestnania sa do regiónu. Spomínali ste veľmi pekne, že ten starosta, ktorý je šikovný, zabezpečuje to, aby tam bolo viac ľudí. Rôzne vety, hej. Naša obec je známa, že máme veľa občanov, ale asi som zlý, lebo málo detí sa robí.
kanalizáciou a s vodovodom, už teraz na ukončenie nemajú možnosť získať peniaze z eurofondov. Jedine cez environmentálny fond. Je nás však veľa a údajne peniazy je málo. Nie, kde sú. Ale boli sme určite všetci veľmi radi, keby tieto peniaze vyšli tu, dobre sú Trebišov, do jednotlivých obcí. Aby sme mohli ukončiť tie veci, ktoré sa začali, ako príklad kanalizáciu, ktorú máme pred ukončením. Zatiaľ peniaze nie sú, ale starosta je zlý. Čiže keď máme tu zástupcu Bursky, cesty sú zlé, to je starosta, ale tu sa môže pomôcť. Takže ja by som chcel požiadať toto teraz takou máme možnosť, aby aj Burská, aj kompetentní ľudia, ktorí sú na jednotlivých ministerstvách, sa zamysleli nad tým, že aj tu ľudia žijú a bez peniaze sa budovať nedá nič. Takže máte určité možnosti na vplyvu na jednotlivých ministrov, aby tie peniaze prišli do tohto regiónu, aby sa to budovalo, aby sa tu rodili deti. Aby aj táto časť Slovenska zvýšla tak, ako je v oblasti, ktoré sú píše. Ďakujem za pozornosť. Áno, pán starosta, ja som to povedal, že treba poďakovať tým starostom, primátorom, ktorí dokázali aj v tých ťažkých časoch, keď ozaj neboli peniaze, dokázali v rámci obcí urobiť veľa práce. To si vyhodnotí každý občan tej obce a ja opäť opakujem, že to boli časy, kedy obce veľa peňazí nemali a všetci si zaslúžia, aj poslanci, ocenenie za to, že dokázali urobiť takéto veci. Aj v súčasnosti som presvedčený, že sú formy, ako sa to dá. Aj vy, čo ste spomínali, že cez vyšší územný celok a ja, že by som mal sem tam prehovoriť s ministrami, ak dojde k takej situácii. Áno, ja to robím a dokonca, keď bol ten veľký spor o rozdeľovaní eurofondov, ja som sa jednoznačne postavil na stranu predsedov územných celkov, ktorí povedali, že to prerozdelenie tých peňazí by malo byť na nich a nie na ministerstvo. Aj na základe toho sa niektoré veci zmenili, že nedošlo k takému rigoróznemu rozhodovaniu len zo strany rezortných ministrov, ale že sa predsa našla forma, kde predsedovia územných celkov majú väčšie slovo. Ja to beriem, čo ste povedali a určite nielen teraz po tom vašom vystúpení, ale už aj predtým ja som s ministrami o týchto otázkach, o problémoch obcí hovoril, pretože nie ste prví, ktorí ste mi to povedali a nie je to len váš región, ale takisto je to aj na strednom Slovensku, aj na západnom Slovensku. Ten prechod právomocí zo štátnej správy na samosprávu bude dokončený, ak sa dokončí už jednoznačne fiškálna reforma, ktorá si myslím, že si stále nie je ukončená. A po ukončení, po konkrétnych rozhodnutiach by tieto problémy si myslím, že potom nie, že nemali byť, ale nemali by byť až také veľké. Skúsim tak, že som nič nestiahol. Pani primátorka, pán primátor, pani starostky, pani starostovia, dovolte mi, aby som v tejto chvíli sa poďakoval vám všetkým za spoluprácu, za ten krátky čas, ktorý som mal šancu s vami byť. Pred pár chvíľami ma vláda odvolala z mojej funkcie. Ja vám ďakujem za to, že sme spolu prežili pekných pár chvíľ. Ďakujem vám za to, že ste ma pozývali do svojich obcí, kde som rád chodil. Miesto mňa nastúpi nový prednosta. Správajte sa k nemu tak, ako ste sa správali ku mne, keď nie lepšie. Ja vám všetkým ďakujem za našu spoluprácu. Verím, že ostaneme priateľmi naďalej. Ďakujem. Ďakujem pánovi prednostovi. Keďže čas už je taký neúprosný, ukončíme túto našu diskúziu a ukončíme to s tým, že sa poďakujem pánovi prezidentovi, vaša excelencia, pán prezident, dovolte mi, aby som sa poďakoval v mene všetkých tu prítomných, že ste si našli čas a poctili nás svojou prítomnosťou na dnešnom našom spoločnom stretnutí.
Chcem sa poďakovať aj poslancom obecného zastupiteľstva, ktorí mi pomáhali toto stretnutie zorganizovať. Ďakujem aj za našich občanov, ktorí vás prišli tam vonku pozdraviť. Na záver mi dovolte, aby som vám poprial veľa zdravia, veľa krásnych chvíľ, ktoré ste prežili, ešte prežijete v našom okrese, a nielen v našom okrese, ale aj vo svojej funkcii prezidenta republiky. Ešte raz vám ďakujem. Pán starosta, chcem sa aj ja poďakovať vám, vašim občanom a všetkým starostom, starostkám, pani primátorke, páni primátorovi, že som sa s vami dneska mohol stretnúť a už ma starosta od vás vyhnal, tak neviem, či ste ešte mali otázky na mňa. Ak áno, tak si to ešte môžeme povedať vonku. Ja chcem tiež poďakovať pánu Ilešovi za jeho prácu, ja som sa to dneska dozvedel, že končí vo svojom úrade, takže mu ďakujem za všetko dobré, čo urobil pre svoj región, pre svojich ľudí. A vám všetkým chcem popriať do budúcich dní veľa pohody, spokojnosti ťažko, lebo nikdy spokojní nemôžeme byť so svojou prácou, ale chcem, aby vaši občania prejavili spokojnosť s vami a s vašou prácou. Je to veľmi dôležité. Ešte raz ďakujem pekne a som presvedčený, že sa ešte niekedy stretneme a budeme si môcť povedať, čo z toho sa stalo, čo sme si povedali, alebo čo ešte treba dokončiť. Ďakujem. Ja som toto nemyslel, že ukončujem, iba končím našu diskuziu, pretože by som vás chcel ešte požiadať, aby ste sa podpísali do pamätnej kroniky, ale skôr, než sa budete podpisovať, chcel by som odovzdať tento malý darček, ale ten záver som úplne